29. augusta 2013 sme si pripomenuli 69. výročie Slovenského národného povstania. V predvečer tohto sviatku sme si v našej obci uctili tento pamätný deň pietným aktom pri pamätníku Smútiaca mať. Zdali sme úctu a vážnosť tomuto miestu položením vencov symbolizujúcich vďaku i poklonu zeme hrdinským činom. V príhovore starosta obce Michal Sýkora zdôraznil, že spomienka na túto hrdinskú epochu dejín Slovenska v našich srdciach a v našej pamäti nikdy nevybledne. Aj dnes sa stretávame tu pri pamätníku Smútiaca mať, aby sme vzdali hold a patričnú úctu všetkým tým, ktorí padli v Slovenskom národnom povstaní. ...29. augusta sa starosta obce Michal Sýkora, zástupkyňa starostu inžinierka Dagmar Vincová a predseda základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov Pavol Očenáš a ďalší členovia tejto organizácie zúčastnili regionálnych osláv na Podbanskom. Položili vence k pomníku padlých hrdinov aj na Štrbskom plese a k pamätnej tabuli na železničnej stanici v Tatranskej Štrbe. Večná vám láska v našich srdciach, večná vám pamäť v našich dejinách.